Počul som vystel, neviem, išiel niekedy na to začali šikať, přileteli vtáky. Každý veľmi dobre vie, kde som, kto tu teda býva. Není to normálne. Najprv sa nahľadal niekto s obsom. Vôbec nevyzeral normálne, hej, nemal čo som tu natočiť, no som sa zlakol. Ale ideme ďalej. Semecká ten vystel šiel. Z kopca určite nešiel. Hore. Čo myslíte? Bol to niekto? Z týchto? Ideme ďalej. Dobre. Je to fajn. Ideme ďalej. Dneska sme bližšie, ako sme boli minule. Ideme sa na niečo pozrieť. A čo som videla z také menšie jaskinky, čo tu máme. Je fakt úžasná, ale ten výstrel ma dostal. Nikde nikoho, ale ideme sa pozrieť tam, kde bol ten psička, či tu nie je nikde niečo, nejaká prázdnata z náboju, alebo niečo také. To sa takýchto veciach význam, ale ja som počul niečo ťuknúť. Neviem, či ste to počuli. Nie je mi z toho dobre, ideme ďalej. Ak niekto na videu bude vidieť niečo, čo to je, tak poviem. Bola to rána, nehovorím, že úplne, že výstrel, ale myslím, že to bol výstrel. Ideme ďalej. No, je to niečo? Moja pánovačka to nebola. To je s tým v pohode. Hľadáme. To je istotu. Keby sme mali dôkaz, keby nás niekto pícal, viete. Je to sranda. Takže. Nikde nič. Popísané niečo. Viem, vyzerá to tu ak na Černobyle, ale predstavte si, že je to jedno z takých väčších centier. My ideme ďalej. Tam sme boli, keď sme to počuli. Tuto, presne tam pri tých stromoch, čo sú oškované. Tam sme boli. A výstrel niekde tam. Silný, tak lietali, psi štekali. Nebolo to úplne, že normálne, alebo nejaká veľká rana. Lebo to psi a vtáky nelietali. Viete, psi by neštekali, vtáky nelietali. Nie je to normálne. Myslím, že niekto... To nebolo. Myslím, niekto tu je. A nemá dobré úmysly. Nesnažím sa z toho robiť niečo akčné, ale dosť som sa zlakol. Vie mi niekto povedať, či tu niekoho takého nepozná? Kto by tu mohol byť? Ja poznám len jedného človeka. Nechcem konkretizovať, ktorý je dosť nebezpečný, ale... Nemyslím si, že to bol on, ale zase za jednu stranu ten, čo s obsom vyzeral ako on. Niekto nejaké... Tipy, prosím, píšte do komentov, neviem. Ja tu rozhodne nebývam, hej? Ja to tu len skúmam, poďme. A buď sa pôjdeme inám, do inej takej menšej okruhu, do takého iného menšieho okruhu, viete? Fú. Tak tu. Pri týchto oškovaných stromoch sme boli, keď to sme počuli. Takže niekde tam to bolo. Je to super. Poďme. Vidím, že tu niečo robotníci robia, hej, preto sú tu tie zabány a všeličo, ale tu ide o iné. Počuli sme výstrel, nenašli sme nič. Ideme si to tam možno ešte pokojnejšie pozrieť. Ak niečo uvidíte na videu, povedzte. Nejakú nábojnicu, lebo čo? Držím to dosť dole, mali by ste vidieť, keby nejaká bola. Môj mobil je svätý. Bohužiaľ, nemôžem to tagovať značky, nepoviem vám, aký je to mobil. Očividne by sme sem nemali chodiť. Vidíte to? To
To je ono. Nemáme tu čo robiť. Ale myslím si, že ani ten, čo tu stýla, nemal čo tu čo robiť. Aj keď neviem, po koho stýla. No, nejaký vták. Ale snažím sa niekde nájsť krv, alebo niečo, čo by symbolizovalo niečo, že tu až niekto stýla, že tu nebola nána. Snažím sa nájsť dôkaz, viete. Ďalší taký plagát. Nemáme tu čo robiť. Očividne nemáme. Aha, balón. Čas balónu. Tajana mohla byť ten balón. Vidíte? Tu. Chápete to? Tak, myslím, že máme asi vznika. Nakoniec je tu lepší spôsob to zbrať nebolo. Bol to balónik, len sme na tom určite lepšie, keby to bol výstrel, no. Fajn. Je to tu také. Tak ahojte zatiaľ.